Toto je 45. epizóda podcastu Life a dnešným hosťom je športovec, ultrabežec, ktorého meno je Matej Oravec. Matejom sme sa rozprávali o jeho športových začiatkoch, slovenských aj českých pretekoch, tréningu, zraneniach, osobných projektoch aj plánoch do budúcna. Matejovi ďakujem za príjemný pokec a vám poslucháčom prajem príjemné počúvanie. Moje meno je Bohužan Toška a toto je Live Podcast. Pokračovať, tak ako sme sa rozprávali v aute. A ja som si tu pripravil na teba aj nejaké témy, čo chcem prebrať. Ale v prvom rade ďakujem, že si ma zobral do malej fatry, do tvojich chodníčkov. Tak díky, že si súhlasil. Bolo to výborné. Bol to milý bežik. A to sú fakt také miesta, ktoré ja nepoznám. A je dobré to spoznať s niekým, kto sa tam vyzná. A keďže to sú tvoje domovské kopčeky, tak... Tak som rád, že sa páčilo. A tiež ti ďakujem, že si našiel čas dnes, lebo je pred sviatkami stále. A keďže máš dovolenku, som ťa odchytil v Žiline, čo som veľmi, veľmi vďačný. Hej, no keďže mám dovolenku, tak sa už ľahko hľadá čas. Tak dík za pozvanie. Ja som veľmi rád, lebo ja som ťa volal aj minulého roku, čo nevyšlo, a teraz je tá správna chvíľa, pretože máš za sebou pomerne úspešný rok bežecký. No, ja to tak to úplne nevnímam asi, že by som mal nejaký super úspešný rok, ale bolo veľa vecí, ktoré sa podarili, ale bolo veľa vecí aj, ktoré sa úplne nevydarili. Dlho som sa trápil s kolenom tento rok, takže to vnímam akože... Úplne úspešný nebol. Hej. Vlastne to bolo tento rok, hej, pardon. Ale našťastie už môžem behať tak, ako by som chcel, takže, takže teraz už je to super. Hej, a to koleno, ty si mi vravil, že na Rudnej sa ti to stalo, keď si bežal tu ten celý prebeh, čo bol tiež super, super výkon, ale... Hej, s kolenom som sa začal trápiť pár týždňov predtým. Bolo Jarným Šluknovskem, to je taká stovka na severe Čiech. A tam ma z nejakého dôvodu proste začalo boliť koleno. Nikdy som s tým predtým problémy nemal, ale tam just proste asi na 30 km a až do cieľa som s tým šiel a tak ma to pobolievalo stále. Ale nebolo to nič na nevydržanie a mal som v pláne potom, že pôjdeme tú Rudnú magistrálu, kúsok potom. A tak som si dal ako oddych pomedzi to a zistil som, že už ma nebolí, že to je všetko v pohode. A vybehol som a asi na, ja neviem, 220 km, tak proste začalo bolieť, lenže to už sa ťažko potom nejako balí, lebo už človek to nechce zabaliť, už je veľa za sebou a už len za pár kilometrov do cieľa, tak proste tam som dotiahol cez bolesť a to sa asi potom aj mi dosť vypomstilo, že potom som sa trápil s kolenom, ja neviem, 2-3 mesiace, možno aj dlhšie. Teraz vlastne v novembri som šiel prvé nejaké preteky, ktoré som zabehol s tým, že ma už nič nebolalo na kolene. Po dvoch mesiacoch. A tá magistrála bola kedy? Bola v máji, čiže jún, júha, august, september, október, november, no 7 mesiacov, pol roka, kým sa to dalo akoby úplne dokopy. A si na to nejak cvičil, alebo nejak si sa sústredil na to, že chceš to dať dokopy, či len si mal oddych? Bol som aj u fyzioterapeuta a dali mi nejaké cviky, tak som cvičil a on sa to tak postupne zlepšoval. Že ja som zo začiatku, a to bolo až tak, že som nemohol behať vôbec, treba si to prvý týždeň, dva. A potom sa postupne tá vzdialenosť navyšovala, ktorú som bol schopný odbehnúť bez bolesti. Čiže 30, 40, postupne 50, ale stále to na stovku nebolo. Ale našťastie to malo progres, takže stačilo vydržať dlhšie a teraz je to už na tej stovke v pohode a nebolí ma nič. A myslíš, že to je kvôli tomu, že si cvičil tie cviky a sústredil si sa na to, alebo si mal proste oddych a to ti pomohlo? To fakt netuším. Behal som stále, hlavne tie kratšie, lebo pri kratších ma to vôbec nebolelo. Hej. Ja som mohol ísť kľudne 15-20 a mohol som to šúpať tak, ako by som chcel.
A necítil som vôbec, že by som mal nejaký problém s kolenom. Mm-hmm. To vždycky prišlo až po tej nejakej vzdialenosti. Hej. Takže, no neviem, čo mi pomohlo. Cviky stále cvičím, aj teraz, keď už akoby s tým problémy nemám. A myslím si, že minimálne mi ponaťahujú tie svaly, ktoré mám zapnuté. Jasne. Určite pomohli aj tie niečomu. Neviem, či priamo kolenu, ale rád si zacvičím každé ráno. Preventívne. No jasne. A potom vlastne prvé preteky, alebo ukončil si rok, potom ako si mal problémy s tým kolenom, ukončil si rok na českých pretekoch, ktoré ty máš veľmi, veľmi rád, lebo však žiješ v Prahe. Áno, áno. Tak si tam veľmi, veľmi často a dosť úspešne tiež. Tak neviem, či úspešne, rozhodne úspešne pre mňa, že som si ich zabehol obidva, že som ich dokončil, tak s tým som veľmi spokojný. A tam to je také dôže Loučení a Pražská stovka, tam býva každý rok Loučení, to je v Českom Stredohorí. Ako bývame v Prahe, tak je to fakt na kúsok, že dostaneš sa tam asi za hoďku 10 vlakom, rýchlikom do Ústí nad Labem. A tam vždycky býva nejaká trasa vymyslená. Bývalo to po minulé roky, takže bývali dve etapy. Že jedna etapa štartovala, neviem, či ešte v piatok niekedy. Mm-hmm. Bolo to okolo 60-70 km. Potom bola nejaká pauza, ktorá bola taká veľká, ako rýchlo to zabehneš, alebo ako pomaly to zabehneš. A potom štartovala stovka, zase kúsok na to. Mm-hmm. Takže ako teoreticky sa to dalo ísť na jednu etapu, keď si išiel pomalšie tú prvú etapu, alebo naopak to zobrať tak, že zabehneš rýchlejšie, dáš si kúsok oddychu a potom si dáš stovku. Jasne. No ale ako bol COVID, tak urobili iba jednu etapu. Asi to je proste jednoduchšie organizačne, ľudia sú tam kratšie na tej trase. Mm. Takže covidová bola iba stovka. A teraz z nejakého dôvodu aj tento rok to bola už iba stovka. Takže to bola proste stovka. Áno, 113 to mal. Obyčajná stovka. Ale po pekných miestach, fakt. Hej, že je to také, že zážitok? Hej, hentá organizátorská partia česká okolo Olafa. A to robí on tiež? No tak oni sú tam kamaráti, proste Petr Malý, Olaf Čihák. A to je Petra Malého, to Loučení teraz oficiálne. Ale je to stále jedna partia, čiže Olaf tam tiež chodí. Pomáhať s tým aj značením, aj s organizáciou celkovo. No a oni sú takí nadšenci do toho ukázať rôzne miesta, teda, ktoré sú k dispozícii rôznymi chodníčkami. Čo sa mne teda strašne páči a preto mám tie akcie dosť rád. Asi som odbehol trochu od témy. Tak nie, som trošku opísal Loučení. A Pražská stovka, no to je taká trošku akoby akcia, kde sa zúčastňuje viacej ľudí. To Loučení to je také maličké, hej, tam to je proste 120 ľudí. Tá Pražská býva väčšia. A končí vždycky v Prahe, v Modřanoch. A teraz sa každý rok mení, ako na väčšine tých českých pretekov. A tento rok šlo to tak trošku z juhovýchodu, z východu, okolo rieky Sázava, z mesta Sázava. A nepoznal som to tam skoro vôbec, žiadnu časť tej trasy, takže zase super, kopa nových miest. Pekne, pekne. A keď ideš na tie preteky, lebo minulého roku si bol tiež tam, na oboch, a tiež si povyhrával. Či? Áno. Áno, akurát tá Pražská stovka minuloročná bola už tento rok. Áno. Tam zase kvôli covidu sa to trošku premiesnilo, takže tento rok bol netradičný v tom, že boli dve Pražské stovky. Jedna bola vo februári a jedna teraz. Áno, áno. A keď ideš na tieto preteky, tak dobre, teraz po tom kolene si asi nešiel s tým, že ideš vyhrať, že nemáš takú, akože prvá ambícia, ktorá je, je to zabehnúť alebo mať aj nejaký výsledok? Ja neviem. Prvá ambícia je hlavne si to užiť. Proste dobehnúť spokojný. A väčšinou samozrejme, keď sa ti ide dobre, tak si spokojnejší, ako keď sa ti ide blbo. Jasne. Určite na Pražskej napríklad chcel som si aj zapretekať. Hej? Ako už som vedel, že Loučení išlo dobre, že koleno ma nebolí a môžem, tak som mal ambíciu aj sa popretekať. Takže sme sa zo začiatku aj pretekali. A dobehnúť
Jasné, no. Niekedy už sa ti ide blbo a chceš už iba dobehnúť. A ja som osobne slabý v tom dobiehaní, že ako keď sa už dlhodobo trápim trebárs a prejde to až do toho, že si ten pretek neužívam, tak, mm-hmm. tak častokrát zabalím. Takže ja som taký dosť balíč v tomto. Mm-hmm. Okay. A balím veľa pretekov. Aj ku koncu? Že kľudne sa napí. Asi aj ku koncu, hej. Nemám s tým až taký problém proste zabaliť. No. Mm-hmm. Tak tým pádom fakt ti ide o to, že byť spokojný, užiť si to a tie výsledky sú také druhoradé. Hej, samozrejme výsledky potešia, že keď proste jasne. Sa človek umiestní, tak jasne, že máš to v radosť, že si sa umiestnil. Treba, keď dáš dobrý čas, tak tiež z toho máš radosť, že si dal dobrý čas, nemusíš sa ani umiestniť. A niekedy z toho máš radosť, aj keď sa treba strápiš celý čas a iba dobehneš, proste vidíš pekné miesta, potrápiš sa a máš z toho nejaké super zážitky potom. Ťažko povedať, ako to je. No, vždycky človek vybehne a vie, ako sa mu beží. Áno, takže predtým, sekundu predtým, ako vybehne, nevie ešte. Niekedy máš pocit, že telo funguje perfektne, že ako všetko funguje tak, ako by si asi chcel, ale nejak ťa to nebaví zrovna. Mhm. Niekedy telo nefunguje vôbec, ale baví ťa to. To je čaro, ultra, čaro behu. A nie len ultra, to ako zažiješ kľudne aj pri 10-ke, 15-ke, keď si tuto, kde si vybehneš do kopcov, tak treba spršiť ti na hlavu, je ti zima, ale máš svoju veľkú radosť. Ale užívaš si to aj. Inokedy ťa nič netrápi, iba sa ti to zdá nejaké nudné treba. Áno. Čiže celé to, loučení a pražská stovka, to je vlastne že extrémna kombinácia ultra trailu. Za to máš, ako keď vyhráš obe, tak si víťaz tohto ekut. Hej, vyhodnocuje sa to aj spoločne takto, ako, mm-hmm. ako kombinácia. A má to nejaký akože väčší zmysel, že... Žiadny. Myslím si, že dakedy, keď to bolo dvojetapové loučení, a bola treba z 2 týždne potom pražská stovka, takže bolo akoby trošku výzvou to odbehnúť oboje. Mm-hmm. Ale tentokrát napríklad bolo loučenie len stovka a boli medzi tým 3 týždne medzi pražskou a loučením, takže až taká extrémna kombinácia to zase nebola. Takže, čiže je to len taká formalitka, že... Formalitka, hej. Niekto sa môže snažiť treba so umiestnenie ako v tej kombinácii. OK. Tým, že máš také výsledky už dlhodobo, nielen v Česku, ale aj na Slovensku, proste kde ideš a sa cítiš dobre, tak si v tých popredných, na tých popredných priečkach a zaujíma ma, ako to celé u teba začalo, lebo nie som si úplne istý, že kedy si začal behať a že ako dlho beháš. Začal som behať, myslím si, v zime medzi 2018-2019. Asi hej. Možno to bolo rok predtým ešte? Nie som si istý. Okolo 4 rokov behám. Hej? Takže sa venujem už akoby iba behu. Predtým niekedy, samozrejme bežal som aj predtým, hej? Len som sa nepokladal úplne za bežca. Šiel som si buď v rámci nejakej zimnej prípravy, keď som takedy dávno bicykloval zabehať, alebo raz za rok na nejaký maratón. Ale nikdy som nebehal často. Ako malý som bicykloval, takže tam sme chodili normálne na tréningy, mali sme trénera, chodili... Čiže normálne pať. Takto, oficiálne. Hej, ale ako deti proste. Všetko to bolo v rámci nejakých nadšencov, neboli v tom žiadne veľké peniaze, bol to mládežnícky žilinský klub, CIS Žilina. Teraz to stále ako existuje klub, ale už vďaka Peťovi Saganovi už majú oveľa väčšie zázemie, asi najlepšie podmienky. Takže teraz myslím, že sa aj volajú Akadémia Petra Sagana, alebo tak. Neviem, či ešte zostal aj na dvoci. A tak v CISE som bicykloval do nejakých asi 15 rokov. A potom som liezol. Lezenie ma dosť bavilo. Liezol som asi až do toho 2018. Čiže dlho? Hej, pomerne dlho. Hej. Od 15 do 20. Tak, no. Do 5 rokov. A potom postupne nejak prišlo, že jednu zimu, tak chcel som chodiť stále na skaly, lebo mňa to na skalách bavilo.
ale veľakrát kamaráti nechceli chodiť na skaly, lebo už treba túto v Žiline postaviť na skalu, už boli lepšie podmienky tam, hej, že človek si môže zaliesť do tepla a zaliesť. A bolo ťažké ich na tie skaly dostávať. Hej. A dosť ma to štvalo ich stále presviečať, že bude dobré, poď. A potom sa pozerať na ľudí, ako trpia na skale, že je zima. Áno. Takže nebol som v takej úplne partii, že by boli nadšení chodiť po celý rok na skaly. A tak som tam zo začiatku začal chodiť sám, že som si kúpil blokant a chodil som si zhadzovať len z hora a na blokante potom na to prúpe. Ale to bolo tiež také trošku oštarné, no tak máš previsť, tak už ťa to ťahá, chceš ísť trošku cestu, ktorá traverzuje doprava doľava, tak zase už to dosť ťahá. A hlavne je tam človek sám na jednom a tom istom mieste dlhodobo, takže to ma celkom rýchlo prešlo. No a vlastne už pri tom blokantovaní, tak celé to bolo o tom, že prídeš do prírody, dáš si nejakú turičku na tie skaly, obídeš skalu, zhodíš si tam, takže dosť toho aj nachodíš. A keďže otec behal už vtedy a behal aj tieto trailové veci, tak som mal k tomu behu blízko a postupne som sa nejako dosť vďaka nemu pretransformoval z lesca asi na bežca. Jasne. A teraz som si vlastne spomenul, že vy ste celá taká rodinka, nie? Že všetci beháte. Akože no. Aj od Vandy, aj od teba. Od Vandy určite hej. Jej rodinka behá, aj mamina, aj ocino. Uh-huh. A u nás ocino je taký dosť veľký športovec, že on aj bicykloval, aj teraz veľa behá. Uh-huh. A mamina to zase až tak nie. Tá úplne nie, že by si neužívala šport, proste nepotrebuje to k životu. No, má rada iné veci. Jasne. Ale občas si chodí aj tak zabehnúť ako pár kilometríkov len takže na vzduch. Uh-huh. Takže tiež sa jej to páči, ale nemá žiadne ambície behať viacej. Uh-huh. Pekne. Ale je sranda, že... Alebo sranda. Prekvapilo ma, že len od 2018. Že to je strašne krátka doba na to, že ako si išiel, že kde si nabral tú takú vytrvalosť, ktorú teraz máš. A tak ja zase ani takú nemám, ani také výsledky zase nemám. Hej, že ja stále sa pohybujem v Česku-Slovensku a nechodím nikam do zahraničia na preteky. No dobre, ale tak, keď sa... Tak dopadal úplne inak ako tu, hej. Jasne. Aj tu proste na tých pretekoch, tak častokrát proste to nie je žiadna veľká konkurencia. Hej. Mm-hmm. No a zvlášť proste v Čechách sú to väčšinou akcie, ktoré sú do veľkej miery turistické. Mm-hmm. Tam sa nechodí až tak zase pretekať. Chodí sa tam skôr obzrieť si tie pekné miesta. Takže keď tam človek niekedy aj vyhrá, tak to nie je žiaden super výkon. OK. Ale predsa, akože aj teraz sme boli spolu behať a je vidieť, že... Alebo keď ťa nejak možno nechcem ani porovnávať, ale proste predbehuješ ľudí, ktorí že trénujú pravidelne, investujú do toho veľa, veľa času, že kde si ty nabral takúto vytrvalosť, ktorú máš a nechcem akože fakt porovnávať s nikým a aký je tvoj možno ten tréning, že či fakt beháš každý deň a máš to štrukturované nejak? Áno, behám každý deň, aj keď si pozrieš zase, mám treba na strave záznam, hej, tak nemám to tam každý deň. Ja si vravím, že chcel by som ísť každý deň, aha, ale niekedy to nevíde z rôznych dôvodov, hej, treba asi keď sa v práci alebo zistíš, že zrovna sa ti strašne nechce, tak nejdeš, hej. Ale aj z dlhodobého hľadiska sa snažím behať každý deň. Niekedy je to proste viac sa rozbiť, niekedy len tak zľahka si zabehať. Áno. Ale je to pre mňa taká dosť dôležitá súčasť dňa, ísť si zabehať, proste oddychnúť si aj tej roboty za počítačom, aj tak celkovo mať chvíľku pre seba v prírode. Mm. Je to proste veľmi príjemný čas. Hej, to určite. A lezieš ešte popri behu? Nie, neleziem teraz už vôbec. Keď ma niekto samozrejme zavolá, proste dneska napríklad kamarát, dohodli sme sa, že si pôjdeme zaliesť, uh-huh, zase do haly, hej. Takže niečo, čo by som takedy treba spovedal, že nám do haly sa mi nechce, tak teraz mi to príde, že super. Že už len to, že budem vysoko a že budem mať na sebe lezečky, bude pre mňa niečo, čo by som dlho nezažil a niečo zážitkové.
Takže teším sa. Takže tak, hej, že keď sa dohodneme, že ideme si zaliesť s niekým, sme sa dlhšie nevideli a treba strávime ten čas na skalách, tak áno, ale som to nevyhľadávam, to lezenie teraz. A nechýba ti to? Niekedy, keď sme na pieskoch, tak si vravím, že joj, to by som si zaliezol ešte. Z toho mám strašne veľa pekných zážitkov, ale neviem, asi sa k tomu neplánujem vrátiť nejako. Naozaj, lebo je to také, že aspoň ja to tak beriem, že to lezenie je také, že keď s tým začneš, tak nechceš proste prestať. Že už sa chceš tomu venovať a hej. Lebo je to pekný pohyb, pekný šport, hej, vonku a hej, rozhodne, no. Mal som to veľmi rád, tešilo ma to a to behanie ma teší asi trochu viac v tom, že nepotrebuješ tomu investovať toľko času, no, môžeš kedykoľvek za každého počasia a nepotrebuješ na to fakt nič, okrem tých tenisiek. A to lezenie z tohto organizačného hľadiska trošku náročnejšie. To hej. Musíš je čas. Samozrejme asi najlepšie to nejako dobre vyvážiť, hej, a robiť proste to, na čo máš zrovna chuť. Takže keď treba budem mať týždeň chuť liest, môžem chuť na týždeň liest. Nič mi v tom nebráni. Zatiaľ také nejaké plány nemám. Zatiaľ ma to nikdy nechytilo. Zatiaľ nikdy neprišla nejaká taká vlna lezeckej nostalgie. Toho, že by som sa k tomu chcel vrátiť. Jasne. Že by som to reálne uskutočnil. Aha. Akurát si poviem, že toto bolo fajn, keď tady bežíme. Čiže jediný šport, ktorý ty momentálne aktívne robíš, je ten beh. Áno. A nestalo sa ti ešte, že si lebo však behaš už povedzme, že 4 roky a že ti toho bolo veľa, že keď leto, zima, stále len behaš a máš ten istý pohyb, že či si sa ako keby jak sa to povie, nevyhorel z toho. Ešte stalo sa mi to raz asi 2 roky dozadu v lete. Som mal chvíľku taký pocit, že si potrebujem dať pauzu od behania naozaj. Ten pohyb už nechcem teraz uskutočniť na istú dobu. Že ma to chvíľku štvalo. Ale bol to fakt, že asi druhý, tretí deň, keď som naozaj s tým vtedy sekol, nejdem behať. A týždeň som nebehal. A veľmi sa mi to rýchlo vrátilo zase. Že už si mal, už som mal. Takže to bol jediný taký záchvev nejakého akoby vyhorenia bežeckého a ostatne nič, no. Takže asi sa to darí robiť tak nejako dobré, že z toho mám stále radosť. Stále ťa to baví, stále ťa baví aj ten tréning ťa baví, či ideš do toho tréningu niekedy alebo do tých dní, keď ideš len tak behať, že sa ti nechce, ale ideš aj tak, lebo musíš v úvodzovkách. Hej, tak keď sa mi veľmi nechce, tak to nejdem vôbec. Že nehrotíš to úplne. Nie, vôbec to nehrotím. Hlavne to neberiem ako nejaký tréning, čiže nemám žiaden plán, niečo, čo by som musel plniť. Proste mám taký cieľ, že za týždeň odbehnem 100 km vždycky. Niekedy sa mi to podarí, niekedy nie. Nehrotím ani tento plán zase. V poslednej dobe toľko. Minulý rok som sa to snažil dodržiavať viac. A tento rok už, keď nevíde, tak nevíde. No čo? Ale keď sa mám nútiť len tak trošku akoby, že trošku sa mi nechce, ale človek vie, že potom bude dobré, keď sa vrátiš, hej, že si to vlastne užiješ, tak vtedy vybieham vždycky. No. Že aj keď je treba zvonku zima, vonku prší a človeka to trošku ako drží doma, že chcel by radšej byť v teple. Tak to už vieš z tej skúsenosti, že ti to urobí dobre. Tak ideš. Že máš taký dobrý pocit potom, že si niečo prekonal. No presne, ale niekedy po robote si úplne ako skapatý, fakt, že mám chuť ležať na gauči a nič nerobiť, tak to vtedy nejde, lebo vtedy viem, že by mi to skôr asi urobilo zle. Určite. Ale zase, keď vie, že človek bude celý deň pri počítači, tak si pôjdem ráno zabehať, lebo no, by som nevydržal. Hej. V 99% prípadov by som povedal, že je dobre, keď vybehneš, že vždycky sa vrátiš spokojnejšie ako predtým, ale bohužiaľ sú občas aj prípady, keď ti to neurobí dobre. A niekto mi vravel, že vlastne jediné, čo treba, že proste zobrať sa a ísť, a že
po pár kilometroch uvidíš, či ťa to baví alebo nie. Keď ťa to nebaví, tak ideš a možno sa ti nechce na začiatku, keď sa obliekaš, vyjdeš von a už je fajn a už bežíš a už nechceš prestať. Hej. Väčšinou to tak býva. Samozrejme aj hlavne keď prší, že vyjdeš proste za začiatku, to akoby cítiš ten dáž, že je to také trošku nepríjemné. Hej. Ale fakt, že prejdeš 200-300 metrov a zrazu to ani nevnímaš. Že... Zahraješ sa a už ti je fajn. Hej. Niekedy fakt sranda. Ako to vnímaš, keď už sa rozbehneš. No. Aké je to rozdielne oproti tomu, keď vybiehaš. No stalo sa mi už veľakrát, že som sa obliekol, išiel dole schodami v paneláku a po dvoch poschodiach som sa otočil, že asi nemám hoď. Že ani tých 200 metrov nepadlo. Stalo sa aj tak. Hej, no. A to, myslím, že aj mne sa to stalo, že som bol taký namotivovaný a potom vlastne, že prečo chcem ísť behať, že však vonku je hnusne. Že nemám vôbec dôvod. Ale preto sa pýtam na ten tréning, lebo aj mňa sa veľa, no veľa, pár ľudí sa ma pýtalo, že ako je možné, že to Maťovi to tak ide. Že aj tá teraz pražská stovka, že proste ty si tam cupkal, išiel si a dal si úplne, že krásny výsledok z pohľadu nielen môjho, ale tak, že celkovo, že bol si prvý a išiel si. Tak preto sa pýtam na ten tréning, že kde tkvie to, že máš také výsledky a tak no. No, neviem, či som ti tým odpovedal na tú otázku úplne, lebo som ti odpovedal, že vlastne moc to nehrotím v tom tréningu. Ako nechcem presne, že ide o to, že ty máš dobrý pocit z toho, že behaš, že chodíš von a nehrotíš nejaké, že nedávaš si asi, že dnes budem mať intervaly, zajtra budem mať toto, pozajtra budem mať fartleky a tak. Hej, no to... To neriešiš. To nerobím, no. Čiže proste užívaš si to, že si von, niekedy si to neužívaš, ale teší ťa to. A tým, že to robíš pravidelne? Asi hej, to je proste kľúč, že človek nabehá tie kilometre. A ja zase rád si dám aj do tempa niečo, hej, že keď mám chuť, tak ja si rád zabehám rýchlo. Rád sa naozaj vyšťavím pri tom tréningu, alebo behu. Takže de facto možno robím aj intervaly. Hej. Bývame v Šárke, alebo teda pri Šárke. To je také údolie v Prahe. A je to taký prírodný park. No a keď tam chce človek nastúpať nejaké kopce, tak musí stále behať ako hore-dole tie strany toho údolia. Áno. To sú také krátke, intenzívne kopčeky. Takže aj keď človek nechce, tak si dá nejaký, ja neviem, fartlek je to. Proste do kopca ide intenzívnejšie, lebo je to prudký kopec. Potom zase máš chvíľku rovinky, tak zvolníš. Takže ako nejako tak implicitne tam ten tréning je. Áno, ale si to neuvedomuješ. Aj keď človek na to nemusí myslieť, nemusí si to plánovať. A to je práve, že podľa mňa taký možno zdravší spôsob, že ako si užiť ten pohyb a že nevyhorieť z toho športu. Že keď si vlastne neuvedomuješ, že trénuješ alebo že niečo musíš, ale si to užívaš len. To je super. No jasné, a každý to môže mať inak zase. Áno, jasné. Niekoho môže tešiť naozaj si do hodiniek naťahovať tréningy a ísť podľa toho každý deň si odtrénovať 10,00, stopujem hodinky a kráčam domov. Áno. Jasné, každý je v tomto iný. Mňa takéto štruktúrované tréningy proste netešia, rád chcem behať, ale verím, že je kopa ľudí, ktorých to teší a naopak také len ledabulé behanie, hej, by treba z nej napríklad. Jasne. Každý si nájde svoje. A tak to má byť, no. A si vravel, že rád si zabehneš aj rýchlo, však teraz si mi vravel, že ten Žilinský maratón, že si si tiež pekne dal ten vianočný. No, tak asi hej, no. Ja som bol celkom spokojný s tým časom. A neviem, čo k tomu dodať. Hej, ale bol som spokojný. Každý rok si dávaš vlastne tento maratón, si mi vravel, a že teraz si skončil druhý. Hej. Žilinský vianočný beh, to je taká akcia, ktorá mala teraz, ja neviem, či už 21. ročník, ak si dobre pamätám. Okej.
A pamätám si to ešte z čias, keď som bicykloval, že cyklisti sa podielali na tej organizácii. Bývalo to v parku pri Kamelii, tu v Žiline. Uh-huh. A tam sa točili kilometrové kolieska a býval tam aj maratón, polmaratón, nejaká osmička vždycky. Na kilometrovom kolečku? Na kilometrovom koliesku. Wow. A ešte keď som bajkoval, tak sme tam každý rok chodili. Uh-huh. Skúsal som si tam aj polmaratón, niekedy ešte vtedy, ale odbehol som asi 7-8 kilometrov a nabalil som to. Lebo som to vôbec nedával. Takže to bol môj prvý pokus o niečo dlhšie ako 20 km. Potom som zase chodil iba na osmičky chvíľku. V 15 už to bolo na vodnom diele, vtedy sa to premiestnilo. Uh-huh. A tam som si skúsil prvý maratón. Ten som zabehol za nejaký 3:45. A to mi stačilo, ako ja som si ho chcel zabehnúť. Áno. To bol cieľ. No a odtedy každý rok si tam chodím zabehnúť maratón. Takže to je tradičná akcia, pokiaľ máme možnosť byť v Žiline, tak tam ideme. Uh-huh. Takže hladký maratón má vždycky aspoň jeden rok za rok. Jeden za rok. Áno. A sranda je tam, že to býva v zime pred Vianocami, takže vždycky sú nejaké iné podmienky. Uh-huh. Takže niekedy je to úplne slnečko, asfalt je perfektný, a môžeš si tam bežať po rovinke a robiť osobné rekordy. Uh-huh. A niekedy je to trošku bolšie podmienkovo. Hej. Tento rok bol taký ľadík, nebolo to úplne zlé, ale bolo to také hrboľaté a človek si musel proste dávať pozor a trošku zmeniť tú techniku behu. Takže mám teraz hamstringy úplne ušľahané z toho a to bolo v sobotu a teraz je streda a stále to pri behu riadne cítim, že ma bolia nohy. Je to zrovna tie roviny na té maratóny, že človeka to fakt vždycky rozbije. Aspoň teda mňa, lebo nebehám to. Jasne. A zrazu tie stehná tam zapájaš, tie zadné nejako. A vôbec na to nie som zvyknutý, takže po každom maratóne. Ale je to sranda, že v princípe robíš, alebo si myslíš, že robíš ten istý pohyb, či ideš trail, či ideš rovinu. Hej. Ale takáto cesta, že ťa úplne doseká. Hej, a stále tam robíš ten istý pohyb dookola, takže aj všetky také tie jemné nezrovnalosti, ktoré máš na tele, tak tam začneš cítiť. Takže pri 30. kilometri už cítim, že som nejaký krivý, hej, vpravo cítim jeden klop, rameno začne boliť, aj neviem, že z čoho. Prečo ma boli rameno, keď bežím? No, bežíš. Ten jednotvárny pohyb proste dá tomu telu oveľa viacej zabrať, ako na tom traile. Tam stále meníš tú polohu. No. Aj inak nohy dávaš stále. Postupne pozaťažuješ, no. Je to zaujímavé. A baví ťa to tiež. Lebo mňa napríklad všetko behanie. Je ti jedno. To je najlepšie. Nepotrebujem to mať často, ale raz za čas ako spestrenie, prečo nie ten maratón? Kľudne aj 10. cestu by som si šiel odbehnúť. Prečo nie? Aj na dráhe. Kľudne. Len to nechcem mať často. Áno. Ale ten trail môže byť často, lebo si taký horský typ. Outdoorový. A neviem, či si spomínal, že čo bol tvoj prvý pretek ever. Nejaký bežecký. No, pretek bežecký bol asi ten vianočný beh v Žiline. Uh-huh. Ale keď som začal už behať, tak to bola asi lazová stovka z tých takých ako dlhších. Uh-huh. Teraz z tých posledných 4 rokov, už behám, to bola lazovka. A keď si, dobre, otec bežal, alebo behával vtedy ultra tiež? Že od neho si videl, že niečo také existuje a preto si to prihlásil? Cez neho som dostal náhľad do tohto sveta. Ne? Tak to je úplne najlepšie. Lebo však málo kto, alebo bežný človek si nevie predstaviť zabehnúť viac jak maratón, alebo je to pre nich úplne také nereálne a nepredstaviteľné. Ale ty, keďže si to mal doma, alebo mal si človeka doma, ktorý to beha, tak to bolo asi také jasné, že hej, tak videl som, že sa to dá, že proste on to dokáže zabehnúť, tak je to samozrejme taká výzva potom, že tak skús to tiež, že či to pôjde. Uh-huh. A lákalo ma to samozrejme, lebo znelo mi to dobre proste. Skúsi si. A tá prvá stovka, ako to hodnotíš? Ako si dokončil si? Dokončil som. A bolo to srandovné. Do 100. kilometra sa mi úplne super bežalo. Uh-huh. Že ma fakt prekvapilo, že človek dokáže zabehnúť 100 km a reálne sa moc nepotrápiť pri tom. A potom prišla taká riadna kríza, takže posledných asi 15 km už to bolo veľké trápenie. Mm-hmm. Tam som ako spomalil 300% oproti tomu, čo predtým.
ale bol to super zážitok. No, veľmi som bol spokojný, že sa to podarilo zabehnúť a tak ma to ako celkom namotivovalo na tie ďalšie behy. Mm-hmm. A bol som úplne nový v tom, takže som nevedel poriadne, že ako sa tam ako orientovať, že ako si nastaviť navigáciu správne a tak. Šiel som zo začiatku s Braňom Filom. Mm-hmm. A ten ma tam ako otáčal na každej jednej odbočke, že hej, že tuto doľava, tuto doprava. A staral sa tam o mňa v tomto. Takže díky moc za to. No, takže získal som tam určite veľa skúseností. Mm-hmm. A bol to pre mňa určite viac príjemný ako nepríjemný zážitok. No? A to Lazovka je taký punk, že si išiel hneď do toho najpunkovejšieho, čo si mohol. Neviem, či je taký punk zase. No, Lazovka je z tých stoviek na Slovensku, čo poznám, tak tá asi najbehavejšia. Tam nemá žiadne prevýško skoro. Mm-hmm. Alebo tak máš tam nejakých koľko 3000 robíš. Ale je to všetko také pozvolné. Tam je iba tá veľká Javorina. Mm-hmm. A inak sú to také rovinky. Mm. Takže podľa mňa Lazovka je dobrá na začiatok. A myslíš si, že to, že si to zvládol, mal si potom... Najprv otázka, že mal si po tej prvej stovke, že ťa bolelo celé telo? Lebo ja si pamätám prvú stovku, alebo prvý nejaký dlhší beh, že ja som na druhý deň, alebo ešte v ten večer, keď som dobehol, som mal že horúčku, úplne všetko ma bolelo ešte 2 dni a nevedel som fungovať. Ešte takto si to nepamätám po Lazovke, že by to tak bolo. Uh-huh. Určite som bol z toho zničený. Ale mám spomienky treba na nejaký maratón, hej, alebo čo, že potom som bol totálne zničený. Hej. Mm-hmm. To si to teraz pamätám, že som nevedel chodiť vôbec po schodoch, ako týždeň ma boleli nohy. Po tej stovke na to takéto spomienky nemám, takže asi to bolo lepšie ako po nejakom rýchlejšom behu. Hej. Wow. Je to sranda, že ideš na takú stovku a za prvé, že nič ti nie je potom, alebo že máš také bežné bolesti, čo má každý asi. A myslíš si, že to, že si zvládol tú stovku, tak máš ešte z tej cyklistiky, keď si bol malý, alebo z toho lezenia, síce na lezení asi veľké kardio nemáš akože výkony? Tak určite to, že človek nejako športuje celý život, vďaka našim teda, že ma do toho viedli, tak určite to v niečom pomôže, že proste máš nejaký ten základ športový všeobecne, že vieš, ako sa hýbať, takže to je určite plus, ale či tam bol nejaký akože pozostatok z lezenia, ťažko povedať, no myslím si, že dôležité je, že človek sa stále hýbal. Že ako konkrétny šport, ktorý môže za to, že sa mi to bežalo lepšie, tak by som asi nevedel nazvať, ktorý to bol. Skôr to, že človek sa hýbe, no, tak to pomôže. A ja som vlastne už predtým, ako som šiel na tú Lazovku, tak som chvíľku behal. Hej, že od zimy predtým, tam som si kúpil prvé bežecké tenisky a vtedy som nejak tak behal. Čiže dalo by sa povedať, že som mal koľko? 3 mesiace prípravy predtým. Okay. Takže nebolo to, že okay, sa zdvihneš z gauča a ideš sa v stovku, ale tak už som čosi behal. Jasne. No tak to je fajn. A potom, keď si zabehol tú stovku, povedal si, že sa ti to zapáčilo. A čo sa ti na tom zapáčilo, na tých ultračoch, keď už to robíš 4 roky a baví ťa to stále? No tak spoznáš obrovský kus tej krajiny. Proste prebehneš tú trasu, ktorá, keď si ju pozrieš na mape, tak to vyzerá naozaj ako kus krajiny. Mm-hmm. A keď to bežíš, čiže keď to vidíš v tom bližšom pohľade, z pohľadu bežca, tak tá trasa je taká dlhá, že sa tá krajina mení počas nej. Áno. A to je dosť fascinujúce na tom, že fakt prebehneš rôzne miesta. Je ich toľko, že keď si na konci trasy spomeneš na začiatok tej trasy, takže sa ti to zdá strašne dávno a je to celé taký zaujímavý čas, no, ktorý tam stráviš. Neviem, je to trošku fascinujúce asi to dlhé behanie. Rozhodne pre mňa, že ťahá ma to tam. Je to príjemné.
Hej. A zase možno aj tie cesty, ktoré ideš, tak za normálnych okolností by si nešiel, lebo väčšinou, alebo neväčšinou, ale že sem tam sú tie trasy aj na iných cestičkách ako značených a určite prejdeš po takých miestach, ktoré by si za iných okolností nevidel. Ne, no toto sa dá hlavne povedať o tých českých pretekoch, kde občas ideš ako úplne mimo cesty. Ja si rád plánujem trasy akoby aj mimo značených chodníkov, niekedy aj mimo chodníkov, ale málo kedy naplánujem takú trasu, ako naplánujú českí organizátori. Nejde, hej. Že sa fakt ako často driapeš, kde si dosahu. Len tak. Takže... Stratil som myšlienku. Pohode. Myslíš, že to oni, napríklad Olaf, ktorý je tým známy, že on potiahne tú pražskú stovku úplne po nezmyselných cestičkách, že on si to reálne prejde? Či to je, že... Prejde. Určite prejde. Hej? Určite prejde. Zvlášť ako pražská, hej, ktorá je, tam máš značenie stále. Mm-hmm. Tá sa dá ísť aj bez navigácie. Mm-hmm. Že tam niekto to musí vyznačiť a ten to musí prejsť. No, okej. Okay. A... Okay. Ale to plánovanie, že či sa nedá robiť len cez mapu? Asi sa nedá robiť len cez mapu. Určite nie, nie. Mm. Dá sa, ale on to tak nerobí. Mm-hmm. Že on si to naozaj chodí prejsť. On tie miesta pozná, ktoré vyznačí potom. To je frajer. Lebo to každý rok, už asi tretí rok, čo sa tu pohybujem v takých týchto kruhoch, tak... Vždy počúvam, že Olaf zase naplánoval takú a takú pražskú stovku a že to bol masakér a že také cestičky a je to super, že je taký človek a očividne to aj baví bežcov. Rozhodne, no. Wow. A dobre, čiže zdravotne si už úplne fit, kolienko ťa neboli? Mm-hmm. Kolienko ma neboli, nie. Kolienko ťa neboli. Zvládlo 130, viacej som neskúšal, ale 130 už zvládne a s tým som spokojný. Viacej nepotrebuješ behať. A aká bola tvoja najdlhšia vzdialenosť, okrem, síce Rudnú si zabehol v kuse? V kuse. Uh-huh. V kuse. To ako hodnotíš spätne, keď to bolo v máji tohto roku? Spätne ako to hodnotíš? No, to bol super zážitok, fakt asi najväčší bežecký zážitok, čo som mal, ale... Bolo to ťažké, no už ku koncu to bolo dosť nekomfortné. Kvôli tomu kolenu? Aj kvôli tomu kolenu, ale aj kvôli treba ako spodky chodidiel, že to som nikdy predtým na nejakej stovke nezažil. Mali sme vtedy veľmi mokro, bolo to veľa po lúkach, takže som mal rozmočané chodidla a už okolo toho 200 km to strašne pálilo pri každom dopade, takže to bolo také dosť nepríjemné. A niečo nové pre mňa, lebo predtým som nebežal takú dlhú vzdialenosť, aby sa toto stihlo akoby v dostatočnej miere stať. Pálili ma chodidla, ale nikdy nie. Jasne. A potom to koleno na konci. No. Ale inak to bol obrovský zážitok. Mal som perfektný support, bol to aspoň Aleš Sedlák s Floydom. A tí sa o mňa strašne pekne starali, varili mi polievky. Aleš so mnou, vlastne obidvaja so mnou zabehli kus trasy. Takže úžasné, no spoznáš obrovský kus Slovenska. A tá trasa je naozaj pekná. Že a je to tam málo škaredých úsekov. No a je to také nepoznané tam, že za... Prosím. Tak akože ona to nie je žiadna veľká divočina, by som povedal. Všetko je to normálne po turistiaku. Tie chodníky sú dobré. Až na pár krátkých úsekov je to stále... fakt behateľné. Sú tam občas nejaké také exotické miesta. Niečo je tam vyznačené nejako cez kríky, treba sa driapeš kríkmi, ale to je fakt, že v konečnom dôsledku koľko kilometr trasy možno sú nejaké exotické veci. Čiže zanedbateľné množstvo pri tej dĺžke. Je tam pomerne taký o ničom úsek je cez Detvu. Tam je proste kopa asfaltu. Ja som to šiel v tom smere, že je to dole kopcom, tak to je taký ako... Ty si žiel zo Stolice. Hej. Taký o ničom zbeh a inak je to fakt pekná trasa. Celá, že ešte aj ten záver, cez ten Inovec do Zlatých Moraviec, tak tým, že som to nepoznal, tak zase pre mňa to bolo veľmi pekné. Aj keď už som bol zničený, tak som stíhal vnímať, že je to tam pekné. A to si išiel v máji, čiže už bolo tak, že teplejšie? Bolo pomerne chladno vtedy, pršalo nám dosť.
ale myslím si, že na ten prebeh samotný to boli podmienky úplne ideálne. Uh-huh. Že hore ani na poláne, ani na stolici už z nich skoro nebol. Boli tam také malinké fliačiky, takže bolo vidno, že pred chvíľkou ešte bolo, a teraz už je ten čas, kedy už to bude v pohode. A tým, že bolo chladno, tak sa aj oveľa lepšie bežalo asi. Ja osobne neznášam dobre teplo, takže to chladné počasie mi skôr urobilo dobre. Hej. A ako dlho si to plánoval, tú rundu? Ja som tam chodil tak 3 roky. OK. Ale nie, že ako prebehnúci kúsok trasy, ale 3 roky za sebou som skúsil prebehnúť rundu. Uh-huh. Takže prvýkrát a druhýkrát boli so mnou otco a partia okolo neho. Oni si zobrali bicykle a pobehovali tam okolo. Občas sa zastavili a dali mi nejaké jedlo. A obidva roky som to zabalil na poľane. Prvý rok som si nejako natiahol stehno proste a to ma bolelo. Druhýkrát som nejako podcenil asi soľ. A proste čo som vypil, to som hneď vyčúral. Mm-hmm. A postupne som úplne také, prnel som celý, strašne divné to bolo. A necítil som sa vôbec dobre. Tak som zase zabalil na poľane. A tretí rok už to potom vyšlo, to boli chalani a ku koncu aj Vanda prišla pozrieť správy. No, takže tak no, 3 roky, ale inak som sa na to nejako inak nepripravil. Vždycky to bola len akcia, akože maj sa ideme skúsiť zase na rudnu. Tento rok už to bolo, že no čo, zase po Polianu. A tak. Wow. Ale vedel som, že si to chcem zabehnúť niekedy, lebo tá trasa samotná ma proste motivovala. A je to taká dĺžka, že ešte človek to vie zabehnúť v kuse, bez nejakého spania. Takže to je na tom pekné, no, že je taká možnosť. Máš to relatívne po ruke. No hej. A sledoval si aj tých ľudí, ktorí to zabehli predtým, že ako im to išlo, a čítal nejaké reporty, aby si vedel, alebo si išiel úplne, že máš trasu a ideš. Vieš čo, čítal som si aj reporty, samozrejme, kto napísal niečo, tak som si zvykol prečítať. Mm-hmm. Hej. Ako nejak som sa podľa toho neriadil, ale v rámci ako bežnej bežeckej tlače, povedzme, hej, pri raňajkách. Jasne. Takže hej, mal som načítané a podľa tých reportov som si osobne predstavoval, že za tou Polenou alebo za Detvou, takže že to bude oveľa horšie. Hej. Tam všetci vraveli, že nejaké ako cez les nezmyselné značenie, že sa tam človek postráca a tak. Mm-hmm. Ale no, bolo to úplne v pohode, podľa mňa. Hej. Že, nebola tam žiadna nástraha reálna. Áno, áno. Iba tá dĺžka samotná. Jasne. A to bolo 230? No tá trasa je nejaký 240. 240. Ja som to mal 200 pade, lebo sme spali vlastne v sedle Javorinka, tak pod stolicou, a ešte ráno som si žal na stolicu a na začiatok trasy, ono začína na kopci. Jasne. Rovno som pokračoval trasu. Wow. A trvalo ti to niečo cez 30 hodín však? Aj tá celá 250-ka 35 a na tej samotnej rudnej 34. Bez spánku, bez všetkého. Mal som asi pol hodinu som spal. Wow. A čo si jedol počas toho? Aké máš ty stravovacie návyky počas ultra? Počas bežných stoviek si robím teraz už väčšinou chleby. Proste zlepené chleby s nejakým humusom, s kyslou horkou mám rád. Zabalím do folie, kedykoľvek, keď som hladný, proste tak vytiahnem a chrumem. Kedy som si robil také nejaké burita, proste placky s fazuľami, s paradajkami. To už sa mi teraz nechce moc robiť, tak hlavne z toho dôvodu už robím chleby. Je to náročné. Chlebík zlepíš. Aj menej roboty je s chlebom. A hen tam na tej rudnej, tak tam Michalani vyvárali, takže sme nakúpili nejaké polotovary, nejaké torteliny a zeleninu. A chalani urobili aj polievku, že ako vývar čerstvý, normálne mi urobili koreňovej zeleniny. Perfektne sa o mňa starali, fakt, že obrovský obdiv za to. Bez supportu asi ťažké to dať, ne? No, určite ťažšie ako so supportom, no. Možno, no, dá sa to, ale... Neviem, človek na to musí mať náladu asi bez supportu naozaj, že proste, keď chceš byť sám, tak ako, prečo nie? Ja som si to chcel proste celé prebehnúť a mal som radosť z toho, že mám support, že som tam s niekým. Hej. Bola to pre mňa super akcia, takto ako to bolo, fakt. Také aj spoločenské viac. Keďže si tam mal support. Boli sme traje, nebolo to žiadna veľká spoločnosť, ale bolo to veľmi, veľmi príjemné. Uh-huh.
A vieš si predstaviť, že by si to išiel ešte raz, alebo chcel by si, alebo možno máš v pláne nejaký iný takýto dlhý projekt? No, to isté by som asi nešiel. Tu už mám tak nejako odfajknuté, že zážitok mám proste veľmi dobrý, takže v tomto zmysle akoby v najlepšom treba skončiť. Hej. Nemusím si to kaziť znova nejakým pokusíkom. Inú takú dlhú trasu, ako nemám nič teraz v merku. Hej. Neviem o ničom, čo by ma tak motivovalo. Možno niekedy si niečo naklikám, čo ma tak baviť bude. Možno nie, neviem. Zatiaľ nemám nič konkrétne. A možno sleduješ ľudí, ktorí robia také veci? Ja neviem, Andrej Orogvani, aké určite vieš, kto to je, takže aké trasy si dáva, že sa nejak inšpiruješ tými ľuďmi? Či sa inšpirujem, neviem. Ako zase konzumujem to v rámci článkov, ktoré napíšu. Díky moc za to, že to píšete všetci, lebo je to super si o tom prečítať, aké máte z toho zážitky. A páči sa mi to, že to tí ľudia robia. Úplne tomu rozumiem. Viem, čo ich pri tom baví a proste veľký obdiv za to, že to takto dokážu. Motivovať ma to asi až tak nemotivuje zase. Proste neviem, no páčia sa mi veci, ktoré sa dajú akoby uskutočniť za jeden deň. Hej? Že už tým spaním to pre mňa je akoby niečo, čo si vrám, keď budem veľký, hej, takže budem, zaberem si spacák a možno pôjdem niečo, že si aj pospím. Zatiaľ by som sa rád ako držal do tých dĺžok, ktoré sa dajú odbehnúť naraz. A kde možno s nejakým šlofíkom, hej, ale akože nie spadne vyslovene. A kde je podľa teba tá hranica, keď už sa nedá to zabehnúť naraz? Lebo keď tých 250 ešte je, že či sa to dá posunúť ešte ďalej? Určite sa to dá posunúť. Pre mňa si myslím, že toto je už blízko tej hranice. Ja nejak rád spím proste. už keby tam mám dve noci, tak už by mi to vadilo. A neviem, ako by som to zvládol. Myslím si, že dosť zle. Niekto s tým nemá problém treba. Hej, že dokážeš dať dve noci a keď dokážeš dať dve noci, tak sa stále dá nejako ísť. Hej, dokážeš si nejako kráčať, hopkať. Kto vie, čo už potom človeka ako stretne pri tých oveľa väčších vzdialenostiach. Hej. Kto vie, čo je na 300 km. Niekto vie, ja neviem. Hej. Nikdy som tam nebol, takže neviem si predstaviť, ako by som sa pri tom cítil. Hej, myslím si, že na 300 km asi nikdy nepôjdem skúsiť bez spacáku. No. Že ani nechceš zistiť, že čo tam je po tých 300 km. Neviem, pre mňa to je tak vzdialené teraz, že neviem si to predstaviť ísť bez spania proste na 300 km. Určite nie. Ja osobne, hej, že niekto by to zvládol možno úplne v pohode. Jasne. Ale ja už by som potreboval na niečom dlhšom určite spať. Perinku. Posteľ. Stačí mi spať, však to môže byť fajn zase ako zabehnúť si niečo etapovú. Hej. Skúšali sme to, sme si s Vandou zobrali spacáky obidva do batohov. A išli sme si proste zabehnúť čosi v Českom Švajčiarsku. A potom sme normálne vyťahli spacáky, prespali sme a ráno zase pokračuješ. A ste celý deň behali? Hej, to je to milá akcia, perfektné. Baví ma to, ale nemotivuje ma to zatiaľ jasne, z toho bežeckého hľadiska. Jasne. Pointa je zase, že si vonku s človekom, ktorého máš rád a vybavené. Krása, páči sa mi takýto pohľad na to behanie, že nejde o tie výsledky, tempa a také, ale fakt si to užívaš. A poslednú dobu zistím, že veľa ľudí je takých, že aj keď majú tie výsledky, takže vlastne nejde o tie výsledky, ale ide o to byť von a byť kopco. Tak to je v konečnom dôsledku to, čo si z toho ako zapamätáš a odnesieš. Hej? Hej. To, že máš pohár, tak to je skôr také, ako, že ti to zavadzia doma. Hej? Ale sada na to prach, musíš to utierať. No takže hej, najdôležitejšie sú určite tie zážitky. Že ako náhle proste si aj vyhráš, ale nemáš z toho zážitok, no tak čo, no, čo s pohárom? To asi nestojí za to. Mne asi nie, no. No.
Už som sa ťa to pýtal, ale pýtam sa ťa ešte raz, že budúceho roku, čo máš v pláne a že kde ťa ľudia môžu vidieť, kde budeš pretekať? No, chceme ísť s kamarátom, s Alešom Sedlákom v januári na konci Vokoberg. To je taký pretek netradičného formátu, zase v Českom Stredohorí. Máš tam nejaké kontroly, ktoré sú rôzne bodované. Tej dostaneš až na štarte. Uh-huh. A je už potom na tebe, ako si naplánuješ trasu, koľko bodov za tej kontroly dostaneš. A do 24 hodín sa musíš dostať na hrad Dobrovka nad Teplicami. OK. Takže taký proste poloorientiak. Ale uh-huh. Môžeš využívať GPS-ku, môžeš využívať mapy mobile, môžeš si to naplánovať ako len chceš. Ale je to super zaujímavý formát. Toto nás zatiaľ každý rok zbavilo. Takže plánujeme aj tento rok, že by sme... Že už si na tom bol predtým. Hej. A posledné dva roky sme boli už. A koľko času máš na to plánovanie? Či to je... Dostaneš už... mapu a už ti beží čas? Áno, presne tak. No. Uh-huh. Dostaneš body a už je na tebe, ako s tým naložíš. Hej. My sme si zatiaľ obi dva roky sadli na to. Najskôr sme si naplánovali trasu. Uh-huh. A potom sme vybehli už s naplánovanou trasou. Ale môžeš to robiť aj tak, že proste ideš k prvému bodu a po ceste si plánuješ, alebo od každého bodu vždycky iba po ďalší. Jasne. Je to fakt na tebe. A môžeš každý si zobrať trailík, môžeš si zobrať asfalt, keď chceš byť rýchlejšie, uh-huh. ale nepotrebuješ to. Uh-huh. Je to všetko na tebe. A dokonca tento rok boli aj, že môžeš využívať vlaky na určitých tratiach. Fakt. Takže je to také zase, to plánovanie je tam srandovné. Uh-huh. A každý rok sú tie body iné, predpokladám, áno, že vždy to plánujú inak. Ale každý rok pospoznávaš zaujímavé krtince, ktoré treba, bežne sa tam nedostaneš. No. A všeho všudy, aká vzdialenosť tam ide, alebo koľko to býva? No, my sme mali oba roky okolo 120-130 km. Uh-huh. Také niečo. Pekne. A minulý rok sme vlastne aj pozbierali všetky kontroly, takže 130 to bolo ako úplne všetky spolu. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Ale boli také, že sa dali tento rok v pohode pozbierať. No je to také iné, že musíš ešte riešiť navyše nejaké veci oproti ultra, kde máš stanovenú. Hey, určite je to zaujímavé. No. No a potom v marci by som chcel ísť leteckú stovku. A okrem toho nemám žiadne konkrétne plány. Čo sme sa doma bavili s Vandou, s otcom, tak možno stíhačku pôjdeme. Uh-huh. Možno malofatransku. Čo príde? Čo príde, hej. Čo príde, na čo bude chuť. A čo bude ešte voľné. A čo bude ešte voľné. A ako tá liga vyzerá, no liga, akože tých pretekov je strašne veľa, aj mimo ligy. A sú aj nejaké nové, čiže vyzerá to na zaujímavý rok. Myslím. Hej, tá terminovka ma dosť potešila, že ich dosť rozšírili tie preteky, takže ich fakt veľa. Mm. Je čo robiť aj veľa tých 50-ok. Áno. Takže zase to spektrum ľudí, ktoré sa bude zúčastňovať, bude trošku širšie. Mm. Hej. Perfekt, no. Čiže páči ide sa mi tá to, terminovka. Ide to stále ďalej a ďalej. Mm-hmm. Sa snažia a mám z toho radosť, no, že presne aj pribúdajú tie preteky a dokonca aj tu okolo Žiliny je nový, nie? Ten backyard. Hej, to 100, som zachytil. 100 plus. Čo môže byť. To je tiež pekná kombinácia. Hej. A Miloš sa s tým určite vyhral, tak ako Olaf na pražskej stovke, dajme to. Dobre, ja som asi vyčerpal všetko, čo som chcel. Vždy sa pýtam, že kde ťa ľudia môžu sledovať, ale ty máš len Facebooky. A blog si písal kedysi, neviem, či ešte píšeš. Tak blog ako taký ten je stále aktívny, ale neprispívam príliš často, takže fakt, že raz za rok niečo vyplodím. Mám stravu, takže kľudne ma môžete na strave sledovať. Facebook mám, používam ho hlavne ako na komunikáciu, čiže tiež nie som nejaký aktívny, som skôr taký ako jasne. Pasívny, prečítam si nejaké novinky. Využívam ten Messenger, ale neprispievam nejako. Mm-hmm. Ani nemáš nejak potrebu asi, keď to nerobíš, že, vôbec nie. Že máš to ty, máš zážitky a nemáš potrebu to šíriť, zdieľať. Akože na tú stravu rád dám fotky občas. Mm-hmm. Tam, tá strava sa mi páči, že aj od ostatných si prečítam, že ako sa na behu
malý, pozriem si podmienky snehové a inšpirujem sa novými trasami, takže to sa mi páči. A iné sociálne siete nejako moc nedržím. Aspoň máš čas na iné dôležitejšie veci. Aspoň ja sa na to tak pozerám, lebo však človek trávi strašne veľa času na tých sociálnych sieťach, tak ty keďže nemáš, dajme tomu Instagram, tak máš o 3 hodiny času denne viac ako bežný smrťaník. 3 hodiny to je dosť. Ktorý to používa, no. To je pekný maratón. To je paráda. 3 hodiny. Takže tak. A mám možno takú poslednú otázku, ak môžem, že ako si predstavuješ možno taký, teraz možno také filozofické to bude viac, že ako si predstavuješ taký, že dokonalý life, dokonalý život, že z tvojho pohľadu, že ako by to vyzeralo, keby si si mal povedať, že toto je dokonalý život? Mm-hmm. No, neviem, ja v tomto mám asi dosť šťastie, že u nás v rodine je taký život, ako by som si ho asi predstavoval, aj ja sám, že proste rád by som mal rodinu a rád by som aj pracoval, lebo moja práca ma baví teraz. Aj keď mám z práce dosť často stres, tak stále ma to baví, takže chcem normálne pracovať. Ideálne v tom IT sektore, proste páči sa mi to, baví ma to. Chcem tráviť určite veľa času s rodinkou a chcem tam mať nejakú aspoň hodinku denne sa vybehať a stráviť ten svoj bežecký čas zase rád o samote, proste v lese. A no a samozrejme nemôže byť každý deň rovnaký, takže čo príde, jasne, tak toho sa nejako chytiť. Jasne. Treba skľudne občas aj do divadla, prečo nie? A keď si sám na tom behu, tak rozmýšľaš nad robotou, nad vzťahmi, alebo čo riešiš, že keď si sám, keď vravíš, že chceš byť sám tam. Tak niekedy rozmýšľam, niekedy nerozmýšľam. Niekedy fakt len konzumuješ prírodu okolo a šutér. A niekedy aj rozmýšľaš, niekedy aj nerozmýšľaš a napadne ti niečo. Však to si stráviš pri tom veľa času. Áno, áno, áno. Úplne nejaké veľké technikálie sa pri tom riešiť nedajú, podľa mňa. Skúsi niekedy, keď ako valíš, vypočítať niečo jednoduché alebo rozmýšľať nad niečím závažnejším, tak na to moc nejde. Áno. Niekto to možno dokáže, ale mne to teda nejde vôbec. Niekedy mám problém fakt sčítať dve čísla. Je to pravda, no? keď si chcem napríklad dopočítať, že koľko mám do konca a nemám to v hodinkách a viem, že aká je vzdialenosť, proste mám tam dve hodnoty, potrebujem vypočítať tretiu, tak vôbec mi to nejde. Takže to má asi veľa ľudí. Hej. Ale niekedy proste, keď niečo riešiš ako intenzívne a vypadne, že na ten dech, tak stále to trošku riešiš, lebo proste má to nejakú zotrvačnosť. Áno, áno, áno. Ale väčšinou sa podarí po pár kilometroch to nejak aspoň trošku utriasť. Mm-hmm. A nejak si to vyriešiť. Tak. Ten beh v tom asi pomáha. Je to relax určite. Mm-hmm. A také vypnutie človeka. Dobre. Ďakujem ti ešte raz, že si si našiel čas. A prajem ti, aby všetko to ti vyšlo, čo si povedal. Mm-hmm. A snad sa vidíme, snad ma zobereš ešte niekde na nejaké cestičky tuto, keď budeš tu. Super, ja ďakujem za pozvanie a určite zoberiem. Dobre, tak ďakujem a čaute. Díky moc, čaute. Ak si sa dostal alebo dostala až sem, ďakujem ti. Verím, že počúvanie rozhovoru s Matejom bolo zaujímavé, inšpirujúce a motivujúce. Ak sa ti epizóda páčila, môžeš ju zdieľať na sociálnych sieťach, čiže Instagrame alebo Facebooku. Samozrejme, nezabudni označovať podcast live. Veľké poďakovanie patrí aj producentovi Jeha, ktorý robil túto skvelú hudbu. Na dnes je to odo mňa všetko, počúvali ste podcast live a počujeme sa aj na budúce. Čaute. Thank you.